Prvý polčas jsme nakonec hrali bez problémů, já jsem těžně čekal taky průběh toho prvého polčasu, že bude taky výrazný prospěch nás. To jsem vůbec nečekal. Potom pod vplyvom toho vedení my jsme urobili některé zásahy do té zostavy a myslím si, že ty nepriniesli nějaké to podstatné zlepšení do hry. Takže v závere toho už druhého polčasu, tej 15. minuty, jsme zase sa vracali k tej zostave pôvodnej, ktorá bola, ktorá dobre to začala, rozbehla ten zápas a myslím, že potom ho aj dobre dohrala ten zápas. Tam, hovorím, je problém, keď sa to potom prestrieda, je problém už naskočiť do toho zápasu v tom istom hernom rytme, ktorý je pred tým striedaním. Ale ja som čakal štart, akože ukázal také svoje typické tie akcie, ktoré hral vtedy, keď my sme im to už našou takou benevolentnou hrou dovolili.